Zdravím vás, vážení spolupčania. Dnes máme 8.6.2024. Dnes máme deň eurovolieb. Až aj my sa pozrieme predovšetkým na udalosti, ktoré otriasli Slovenskom. A predovšetkým na tzv. Atentát na Roberta Fica. Čo bolo jeho predovšetkým hlavným cieľom. Až skôr ako dojdeme ku tomu hlavnému cieľu, musíme si rozobrať udalosti, ktoré sa stali spred atentátu. A to predovšetkým tu chcem pripomenúť strašenie ľudí pomocou medveďov v intraviláne, ktoré boli hnané niekým do toho mesta. Predovšetkým v Liptovskom Mikuláši. V Liptovskom Mikuláši ten medveď, ktorý sa ocitol priamo v meste, bol zahnaný vrtuľníkom. To video z Facebooku samozrejme okamžite zmizlo. Avšak aj mnohé iné útoky, napríklad ako jeden z poslancov z KDH v jednej televíznej politickej relácii uviedol, že tam ich ženú na štvorkolkách do tých miest. A zaujímavé, že po tom atentáte, ako keby sa po tých medveďoch zľahla zem. Tento psychologický efekt malo len za cieľ, jediný cieľ, ľudí zastrašiť. Psychologicky ich pripraviť na udalosť 15.5. Rovnako pripomeniem, 7.5. týždeň pred atentátom boli bombové výhražky na školách, materských školkách. Mnohé médiá, tzv. Alternatívne médiá fašistického prúdu, tvrdia, že to bolo z Ukrajiny, že to má na starosti americká vláda, pretože Fico je ževraj, a to zdôrazňujem slovo ževraj, proruský. To treba uviesť na pravú mieru. Fico nikdy nebol proruský a nikdy ani nebude. Fico je rovnako proruský, ako bol Hitler proruský. Tu len pripomeniem nejaké anabázy, čo sa týka vládnutia sociálneho fašistu Roberta Fica. Určite všetci si registrujete, ako Robert Fico sa rád búcha do prs, že poslal vojakov z Iraku preč. No nedodá, že v zápätí poslal tých istých vojakov do Afganistanu. Tu si treba uvedomiť, že sme malá republika, Slovenská republika je malá a ekonomicky neutiahne niekoľko kontingentov ťahať. Predovšetkým pre NATO. Pretože ak ideme slúžiť NATO, všetko financuje štátny rozpočet Slovenskej republiky. Takže to, že prečo z Iraku odišli vojaci, nebolo tým, že Fico buchol po stole. Ale to, že mu Američania povedali, že jeho služby už tam nepotrebujú, pretože, ako isto viete, Saddam Hussein už bol zavraždený. Politickú moc už preberali pomaly Američania. Preto museli ísť do Afganistanu, kde bolo treba strážiť letiska. A ako isto vieme, po príchode teroristickej organizácie NATO do Afganistanu zvýšila sa produkcia drog, čo zrástlo v globálnom meradle až na 98% celosvetovej produkcie drog. A tu si treba uvedomiť pri tej distribúcii drog, ako odtiaľ môžu dovážať tie drogy. A nie je verejným tajomstvom, alebo respektíve je verejným tajomstvom, že Američania majú rôzne letecké základne po celej Európe, len tak mimochodom aj v Slovenskej republike, cez ktoré sa môžu dovážať nielen zbrane, vojaci, ale aj drogy. Ďalším takým zaujímavým postrehom, čo sa týka Roberta Fica, ako je veľmi proruský, je pripomenujúci rok 2014. 2014 sa na Ukrajine udial Euromajdan za prispením západných mocností, a to predovšetkým aj Roberta Fica. Tu treba pripomenúť, že my ako jediná krajina Slovenskej republiky sme dodali reverzný plyn na Ukrajinu.
Reverzný plyn na Ukrajinu odmietla poslať Merkelová a aj Orbán. Jediný užitočný idiot, ktorý sa našiel, bol Robert Fico. Čím dopomohol narastu fašistického alebo narastu fašistickej ideológii na Ukrajine. Aj keď je pravda, že sú nejakí poslanci, alebo ako ich nazvať, maďarskí fašisti, ktorí odmietajú, že by na Ukrajine bola nejaká fašistická ideológia. Ale vec je, že nikto normálne podľa mňa nemôže súhlasiť s Putinovým útokom, nikto normálne nemôže súhlasiť ani s tou uletenou zamienkou o nejakom čistení od banderovcov, to sú úlety. Ide o to, že ja som nevidel žiadnych banderovcov, ani fašistov, nacistov a podobné tieto propagandistické heslá a preto... Ale to som trošku nejak moc odbočil, čiže poďme sa vrátiť ku tomu atentátu. Čiže po tých bombových vyhrážkach na školách, ktorých cieľom nebolo len zasiať strach v spoločnosti, ale predovšetkým do budúcna prevažne bol to útok na naše deti, pretože tento útok mal psychologický efekt na ich podvedomie. To znamená, že z tejto generácie vystrašených detí, ktoré už, tu treba pripomenúť aj predošlú vládu, ktorá strašila, už 3 roky, respektíve 4 roky sú tieto maloleté deti strašené a Fico ďalej to len, dalo by sa povedať, napomáha. Pretože tento psychologický efekt má jediný cieľ, vychovať vystrašených ľudí. Zoberte si, že taký vystrašený človek sa dostane na, dajme tomu na sudcu, za prokurátora, za policajta. A príde nejaký degeš, ktorý po nich štekne a urobia to, čo fašistická vláda potrebuje. Čiže tieto útoky medveďa, vyhrážky, bombové vyhrážky na školách mali jediný cieľ psychologicky pripraviť obyvateľstvo na atentát Roberta Fica. Kto dnes verí tomu, že bol spáchaný atentát na Fica, položte si základnú otázku. Prečo by Anglosasi zastrelili svojho užitočného čokla? To mi nedáva zmysel. Jednak aj tie zábery a tak ďalej. A to je zaujímavé, tu sa pristavíme pri tom atentáte, trošku si to rozoberieme v širších súvislostiach, rovnako atentátnik Cintula. Všimli ste si, ako vznikol narratív, že dôvod atentátnika je jeho psychické labilné, rozpoloženie. Ako neuvádzajú to, že Cintula sa chválospevne už v roku 2016 vyjadril o slovenských brancoch. Len tak mimochodom, slovenskí branci už v roku 2022 boli označení za polovojenskú extrémistickú jednotku a minulá vláda v roku 2022 rozpustila týchto slovenských brancov. Slovenskí branci, takisto, čo som si ja osobne všimol, na protestoch robili ochranku maďarským fašistom z hnutia Republika. A ich symboly, ktoré uznávajú títo slovenskí bránci, sú slovanské. Tu sa treba takisto pristaviť pri tej slovanskej ideológii. Mnohé maďarské fašistické strany, ako sú Hnutie Republika, SHO, alebo takisto aj SNS, napríklad tu spomeniem poslanca Kotlára, ktorý vehementne sa snažil túto ideológiu presadiť, respektíve snaží sa stále ju presádzať do popredia. Pretože táto slovanská ideológia, alebo respektíve toto náboženstvo, bolo pred kresťanstvom. A ako isto, ak si všetci pamätáte, v minulom videu som vravel, že kresťanská ideológia je de facto fašistická, čiže vláda jedného človeka. A oni chcú iba nahradiť to za slovanstvo. Rovnako ako fašisti pred druhou svetovou vojnou, rovnako hlásali, že sú árijská rasa, sú čistá rasa.
presne o tom to je. O hlásaní tejto ideológie. Čiže ten Cintula nebol náhodný. Nebol vybraný od progresívcov. Tu navedú stopy ku slovenským brancom. Ku slovenským brancom, ku ktorým sa hlásil Čarnogurský. Rovnako sa hlásil aj tento Rostas. Rostas, ktorý sa stal čestným členom, tejto polovojenskej jednotky. Avšak tieto vyhrážky, respektíve tento atentát, jeho cieľom, ako som uviedol, nebol Robert Fico, ale vaša sloboda. Je zaujímavé, že už ubehli 2 týždne respektíve 3 týždne už ubehli od tohto atentátu. No zatiaľ sme nevideli v médiách žiadne zákazy verejných zhromažďovaní, verejných podujatí, zákaz protestov. Pretože sú eurovoľby. A to by Smer pred eurovoľbami trošku mohlo oslabiť. A preto tieto zákazy verejných stretávaní, vyjadrovaní svojich vlastných názorov, začne táto fašistická vláda riešiť pravdepodobne od pondelka, čiže od 10.6.2024. A vôbec nebudem prekvapený, ak k tomu dôjde. Ich cieľom je takisto tieto verejné zhromaždenia zrušiť, respektíve oslabiť, hlavne kvôli tomu, aby nikto nešiel protestovať proti sociálnym fašistom. Tento útok na premiéra Slovenskej republiky bol rovnako útokom, alebo respektíve vyvolalo vo verejnosti obavy, že bude vyvolaný útok aj na maďarského premiéra Viktora Orbána. Tu je zaujímavé, že 27.5. Viktor Orbán verejne vystúpil zhruba pred 200 000 obyvateľmi Maďarskej republiky s cieľom žiadna vojna na Ukrajine. Čiže ak si niekto myslí, že aj Orbána čaká podobný osud ako Roberta Fica, nemyslím si. Pretože Viktor Orbán chce Rakúsko-Uhorsko a Rakúsko-Uhorsko je americký projekt. Už v roku 2016 sociálny fašista Robert Fico podpísal dohodu medzi krajinami Rakúska-Uhorska. Dnes sa to volá Bukureštská deviatka. A tam to celé smeruje. Celé smeruje do Rakúsko-Uhorska. Avšak problém na Slovensku je ten, že my sme boli 1000 rokov pod nadvládou Maďarov. Predovšetkým posledných 200 rokov sa Maďari snažili o genocidu Slovákov. Podobne ako na Ukrajine ukrajinskí fašisti sa snažili o genocidu Rusov pomocou zrušenia ich materinského jazyka. Takisto aj na Slovensku to bolo. Čiže posledných 200 rokov bolo veľmi zlých. A tam to všetko smeruje, pretože Slováci majú to zakorenené v DNA, že Maďarom sa nepodriadíme. Až taká fašistická ideológia, ktorú už zaviedla minulá vláda, Matovičová vláda, v ktorej pilne pokračuje sociálny fašista Robert Fico, môže jedine cez fašizmus nastoliť to, že Slováci budú v tichosti akceptovať Rakúsko-Uhorsko. Tento atentát, ktorý bol, ako ste si určite všimli, v médiách zaznelo aj to, ako sa niekto vyhrážal novozvolenému prezidentovi Slovenskej republiky, pánovi Pellegrinimu. Uviedli tam, že to bola náhoda, nejaký chlapec, že to iba
nevedel, čo robí. A že tu treba pripomenúť, že maďarský fašista Semafor Danko robí si nároky na predsedu parlamentu. A tu vystáva otázka. Nahralo mu to do karát? Poľaví strana Hlas SD a umožní Semaforovi Dankovi stať sa predsedom parlamentu? Uvidíme. Rovnako tu je zaujímavé, už keď sme pri tom Rakúsku-Uhorsku, rovnako jeden maďarský, dôrazňujem slovo maďarský europoslanec, respektíve eurokomisár, sa vyhrážal gruzínskému premiérovi Irakli Kobachice. Tento gruzínsky premiér Kobachice obvinil maďarského eurokomisára Olivera Varkeliho z výhrážok, že dopadne ako Robert Fico. Náhoda? Náhoda, že to bol zrovna Maďar? Aj keď je pravda, treba na druhú stranu uviesť, tento maďarský eurokomisár uviedol, že to bolo vytrhnuté z kontextu. No neviem, ako sa to dá vytrhnúť z kontextu, že dopadne ako Robert Fico, ale to už je vec asi každého názoru. Zajímavé rovnako je aj na tom atentáte, aj na tých bombových útokoch na školách. Nemohlo to mať vplyv aj napríklad na súdy? Na súdcov jednotlivých? Pretože po tom atentáte špecializovaný trestný súd oslobodil moderátora kultúrblogu Pastušeka za propagovanie extrémistických materiálov. Čiže v dnešnej dobe na základe, aj keď tu treba upresniť, protiústavne založeného špecializovaného trestného súdu, že podľa toho súdu dnes môžeme velebiť Tisa. Tisa, ktorý nechal zavraždiť 80 000 Slovákov. Nič? Nič vám to nehovorí, čo sa deje? Že my napredujeme k fašizmu? Táto skutočnosť. Prečo neobletela média mainstreamu? Prečo neobletela média alternatívy fašistického prúdu? My naozaj spejeme k fašizmu. Pretože vzhľadom na to, že títo maďarskí fašisti, ktorí sa dostali na ministerstvo propagandy, ktorému šefuje Šimkovičová Goebbelsová, jej cieľom je nielen ospravedlniť Tisa, respektíve očistiť meno Tisa, ale predovšetkým zaviesť tvrdší kaleidoskop, alebo respektíve kaleidoskop v mysliach ľudí, ktorý dnes už pretrváva. To predovšetkým pomocou reklám. Tu treba pripomenúť, že rovnako minulá vláda zrušila koncesionárske poplatky. A táto vláda sa snaží pomocou reklám nahradiť tieto straty. Dohnať americké prozápadné médiá a vytvárať v ľuďoch kaleidoskop. Pretože keď máte prerušovaný film, spôsobí to vo vašom mozgu kaleidoskopické videnie, nesústredenosť a odvratenie od skutočnosti. Tu rovnako pripomeniem zároveň aj prepustenie moderátora Kovačiča. Tu je zaujímavé, že povedal svoj vlastný názor, lenže nebol to hociaký názor. Povedal, že v Slovensku je plíživý fašizmus. A on tu je. On tu reálne existuje. Aj keď je pravda, ako pseudopolitolog Michalko povie, že nič takého neexistuje. Hej. Jeho opisovanie situácie, respektíve procesov v Slovenskej republike stojí na tom, že Matovič je hlupák. Ale spomenieme si na takého Matoviča, ja ho nejdem teraz obhajovať. Je to šašek. Hej. Ale zaujímavé je u toho Matoviča,
že počas covid-fašizmu mal tie gule a objednal Sputnik, ruskú vakcínu. A z Ruska, čo stalo samozrejme premiérsky flek. Dnes samozrejme, respektíve v retorike týchto liberálov je počuť, že Rusi sú zlí a tak ďalej. Takže tu je jedna podstatná vec, ktoré alternatívnym médiám fašistického prúdu a rovnako aj mainstreamu ušlo. Počas atentátu, respektíve pred tzv. Vymysleným atentátom na premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica, mala vláda v Handlovej rokovanie, na ktorom sa uzneslo, že budú stavať jadrovú elektráreň, na ktorú budú vynaložené stovky miliárd eur. A zaujímavé pri tomto je to, že ideme stavať, respektíve tento projekt obstarávať bude Francúzsko a Južná Korea. Možno mnohí si poviete, veď čo je na tom? Veď Fico je proruský. Veď Viktor Orbán ide stavať pomocou ruských technológií jadrové elektrárne. My môžeme diverzifikovať, sa tomu tak moderne povie však. Ten problém pri tej diverzifikácii je ten, že kolektívny západ, čo sa týka jadrovej technológie, zaostáva za Ruskom zhruba o 30 rokov. Nie o 3 dní, nie o 30 mesiacov, o 30 rokov zaostáva za touto technológiou. A tu je zaujímavé, že alternatívne médiá fašistického prúdu ako Infovojna, Kultúrblok, Slobodný vysielač, ale rovnako aj mainstream, Markíza, vôbec nereagujú na túto skutočnosť. Len tak pre informáciu. Jadrová elektráreň, keď buchne, v okruhu 50 km všetko zhynie. A v okruhu ďalších 100 km bude všetko zamorené. A má sa jednať o najväčšiu elektráreň. Tu sa pristavím tak. Každý dnes vravíš, ako Matovič rozkradol kasu. A že musíme konsolidovať verejné financie. Tak ak toto má byť konsolidácia verejných financií, že ideme investovať do zastaralej technológie, je to zaujímavé. A tu mi ešte vystáva taká jedna, jak sa povie, taká konšpiračná teória. Keďže Fico nechce ruskú technológiu, aký má zámer s Ruskom? Bojí sa, že nebudú dodávky uránu na Slovensko o 10 rokov, pretože táto elektráreň je plánovaná dostavba v roku 2035-36. Zaujímavé je na tom aj to, že prezident Ruskej federácie Vladimír Vladimirovič Putin môže byť prezidentom maximálne do roku 2035. Čiže tu v tejto elektrárni vidím viacero nebezpečných aspektov, o ktoré sa nikto nezaujíma. Dnes, po tom atentáte, sa vynorili sami takzvané, jak to povedať, bezpečnostní analytici na ochranu ústavných činiteľov. A riešia. Tamten nemá ponožky vymenené, to ten trenky sebe zapomnul. Ale že ideme stavať jadrovú elektráreň, to nikoho netrápi. Uvedomuje si alternatíva vôbec to, že to je jadrová elektráreň? Že to nie je žiadna pekáreň na rožky pre Sulíka? Keď sa pozriete na ten perimeter, ktorý môže zasiahnuť 50 km, spadajú do toho mesta Trnava, Bratislava, Trenčín, Nitra. Ja dúfam, že tomu nedôjde. A tu je tiež jeden z tých dôvodov, prečo
obmedzia títo fašisti slobodu. Aby ste nemohli protestovať proti tomu. Tu sa dosť veľa hovorí o vypínaní médií a podobné veci. Treba si uvedomiť jednu podstatnú vec, že my sme spoločnosť, ktorá je rozdelená. Rozdelená na dve časti. Jedna dôveruje progresívcom a druhá Ficovcom. Ku tým Ficovcom, aby sme boli korektní, patria aj maďarskí fašisti, LSNS, SHO, Hnutie Republika, SNS. To je tá jedna strana. A druhá strana, to sú progresívci, Matovičovci, demokrati. A niekto ho zhora ťahá za nitky. Každý rieši svoju vec. Veď zoberte si napríklad maďarskí fašisti z Hnutia Republiky. Ako riešia ideológiu ohľadom gender ideológie. A nič iné nedávajú do popredia, len gender ideológia. No povedzte mi, normálne ľudia sa skúste nad tým zamyslieť. Ktorá normálna, žijúca, existujúca rodina dovolí svojmu dieťaťu sa preoperovať. Možno sa nájde nejaké, 1% vyšinutých ľudí. A 99% spoločnosti, či už volilo Matoviča, alebo či už volilo sociálneho fašistu Roberta Fica, nedovolí to urobiť. Tieto tzv. Ideológie Green Dealu, ideológia LGBTI, je tu len na to, aby vás odpútala od pozornosti. Od smerovania Slovenska, kam kráča Slovensko. A Slovensko kráča k nastoleniu fašizmu. K nastoleniu fašizmu na to, aby ste boli ochotní prijať vznik Rakúsko-Uhorska. O tom to celé je. Aj v televízii. Ministerstvo propagandy neprevezme moc len tak. Nebude tam rozprávať, jak to dávajú v tých médiách o plochej zemi. Aj tu je treba sa pristaviť napríklad pri tej plochej zemi. To je ideológia cirkvi. Tiež upalovala ľudí, ktorí sa odvážili tvrdiť, že zem nie je plochá. Taká náhoda, nie? Náhoda je aj to, ako kňaz Kufa roky presadzoval maďarského fašistu Kotlebu a jeho stranu LSNS. Teraz pred voľbami presadzuje Smer SD a SNS. Mrzačia deti pred nami. A politici buď to zbabelo mlčia, alebo aktívne podporujú ideológiu gender, zabíjackú ideológiu gender, ktorá zabíja telo, psychiku aj dušu. Poprosím pekne pána prezidenta, poprosím pekne pána predsedu ústavného súdu, pomôžte tu pánu predsedovi, pomôžte mu, aby sa dalo deň ústavy do ústavy proti genderu. Nebojte sa, ja sa po to nepodpíšem. Či ma zabijú, alebo zatvoria, je mi to jedno. Ja som dôchodca. Jedinú priazň, o ktorú sa snažím, je táto. Nezastavia ma nijak. Chodím po Slovensku a ľuďom otváram oči. Áno, presne to tak. Presne to tak. A v deň ústavy, prosím, keby ste to dokázali vy vložiť do ústavy, toto by bola pomoc pre Slovensko. Toto by bola pomoc. Riešime kdekade všelijaké štáty dookola všetko. Mne je to jedno. Mne je to jedno. Ja som už neraz povedal, ja mám väčší guláš než vy v parlamente. Mám bielých, čiernych, červených, žltých. Kto to má doma? Ja. Lesby, gejov, teraz už aj trans, bisexuálov. Chceš ešte viac? Mám pedofilov na deti, nekrofilov na mŕtve žily, na zoofilov. Chceš ešte viac? Prosím, ja to budem hovoriť, kým budem žiť. Zabite ma alebo zatvorce. Nebojím sa zomrieť, budem mučeník. Nebojím sa ísť do basy, v base si oddychnem. Teraz sa ja starám o väzne, aby mali čo jesť, čo oblec, kde bývať. V base vy o mňa.
pôjdem do pionierského tábora. Nebudem mlčať a nesmierne si vážim pána predsedu, nesmierne si za jeho odvahu, pána Fica a pána Danka. Môžete hovoriť, čo chcete. Áno, toto boli muži rozhodujúci v boji proti Istanbulskému dohovoru. A môj brat Štefan Kufa, ktorý je poslanec, a jeho syn Filip Kufa, tí mi pomáhali a stále mi pomáhajú a pomáhajú mi pri boji proti genderu. A preto ja budem voliť, no však to už je kampaň, ale to nechcem. Nemám Pán Boh žehnať, ďakujem vám. Prepáčte, keď som sa takého dotkol. Odmietam, nenávidím hriech a milujem hriešnikov. Nenávidím škodlivý alkoholizmus, milujem alkoholikov. Ja sa o nich starám, plný dom ich mám. Nenávidím škodlivý narkomanizmus, milujem narkomanov. U mňa sú. Nenávidím škodlivý prostitutizmus a milujem prostitútky. Aj oni sú u mňa. Nenávidím škodlivý lesbizmus a poviem to, škodlivý lesbizmus, ale milujem lesby. Tu sú u mňa. A ja mám mlčať. O čom mám hovoriť? O fialkách? O čom chcete rozprávať? Toto nehočí našu vlast. Tu ja vás prosím o pomoc. Všetci politici, čo ste tu politici. Hlasíte sa ku konzervatívcom. Teraz to dokážte. Dajte mimoriadnu schôdzu s jediným bodom. Zrušiť tu v školách sexuálnu deformáciu a potom solidných vedcov zobrať, ktorí nie sú len odborníci. Aj ľudožrút môže byť odborne upečie alebo usmaží svoju konkurenciu. Prosím, nestačí mať odbornosť. Musí mať morálny kredit. A títo ľudia nech potom zrobia sexuálnu výchovu. Som za to, ale nie takéto... dosť. A tu nejaký cirkevný farár, aby som bol slušný, cirkevný farárko presadzuje politické záujmy Vatikánu. Zbystril by som pozornosť. Pretože my, ako Slovenská republika, my sme reálne v područí cirkvi, pretože ten znak, ktorý máme, neznamená Tatra, Matra, Fatra, ako nás to učia, ale Golgota. Čiže my sme v područí Vatikánu. Či chceme, alebo nechceme. A cieľom Rakúsko-Uhorska nie je nič iné ako to, že sa budeme pripravovať opäť na vojnu proti Rusku. Možno to bude o nejakých 20 rokov. Čo by zaujímavo zodpovedalo prestávkou medzi prvou a druhou svetovou vojnou. Keď aj Československo nevzniklo len tak. Lenže globálny prediktor si spravil z Československa tzv. Zbrojárenský štát, ktorý nakoniec dopomohol Hitlerovi jeho vyzbrojení. Dnes Robert Fico sa búcha do prs, že neposiela zbranie na Ukrajinu. Zajímavé je fakt, že to posiela súkromná firma, do ktorej tento fašistický štát, čiže vláda sociálneho fašistu Roberta Fica, nalieva peniaze. Čiže podporuje ukronacistický režim na Ukrajine. Skúste sa ľudia zamyslieť nad tým, čo som povedal. Či to má nejaký súvis. Skúste si pripomenúť na budúci týždeň, prečo sú zákazy verejných akcií, koncerty. Ja neviem, čo tam ešte môže byť. Rôzne spoločenské podujatia. Prečo budú zakázané? Za jedným účelom. Aby ste vy nemohli protestovať proti sociálnym fašistom. Uvedomte si rovnako aj to ako alternatíva, ktorá sa tvári, že je na vašej strane. A žobre peniaze od vás. A má také zaujímavé heslo. Bez vašej pomoci by sme to nedokázali. Vy si myslíte, že by tie alternatívne médiá, keby ste ich vy nefinancovali, že by prestali štekať podľa toho, ako Fico káže?
A aby ste pochopili, o čom rozprávam, študujte knihy. Študujte knihy vnútorného prediktora ZSSR. Ak chcete vychovávať správne deti, viesť ich ku človečenstvu, doporučujem vám základy sociológie od vnútorného prediktora ZSSR. Ak chcete vedieť, čo sa deje vo svete, ako sme riadení, kým sme riadení, odporúčam vám knihy Tajomstva ovládania ľudstva, DVTR, Mŕtvá voda. Študujte tie knihy. Stavajte sa konceptuálnymi mocnými. Pretože vedomosti a znalosti a poznanie znamená moc. Prajem vám krásny zvyšok dňa. Mier v rodinách. Mierové nebo nad hlavami. A do ďalšieho videnia snáď. Do pochopenia.